Keby sa niekto opýtal, akú obrovskú moc má len obyčajné slovo, človek by si asi nepredstavil, že to môže byť až také desivé. Pretože absencia jedného, na prvý pohľad úplne nepodstatného slova, v nejakom prestarom, dávno mŕtvom gréckom texte, tak to dokáže proste úplne od základov zmeniť architektonický plán celého náboženstva. Hej, dokáže to vlastne predefinovať to, ako miliardy ľudí vôbec chápu podstatu vesmíru. Presne tak. Je to dôkaz, že štruktúra toho, čo hovoríme, má obrovskú silu. Slovo nie je len nejaký nosič informácie. Ten spôsob, akým ukladáme slová za seba, doslova do písmena formuje realitu, ktorú ľudská myseľ vníma. A náš dnešný detailný rozbor sa ponorí, presne do tejto fascinujúcej mechaniky. Od tých najstarších mytologických textov, kde vyslovenie niečoho znamenalo hneď fyzické stvorenie, dajme tomu galaxií. Hej, až po úplne proste extrémne pragmatické pravidlá moderných telečítačiek. Alebo to, akú dĺžku vety má tvorca na YouTube vôbec zvoliť, aby ten divácky mozog nestratil pozornosť. Tie princípy sú prekvapivo prepojené a vlastne odhaľujú, ako sa myšlienky rodia. Lenže skôr než vôbec začneme rozplietať tieto vlákna, je nevyhnutné stanoviť si jeden jasný rámec pre dnešné skúmanie, pretože tá hromada dnešných materiálov je mimoriadne pestrá. Obsahuje návody na písanie, hudobné katalógy, ale aj, a to je dôležité, hlboko náboženské a teologické texty. Katolícke výklady, aj texty Jehovových svedkov, hej? Presne. A logicky tieto texty ponúkajú diametrálne odlišné pohľady na vec. Preto je dôležité zdôrazniť, že úlohou tejto dnešnej analýzy v žiadnom prípade nie je tie teologické závery hodnotiť. Neprikláňame sa na žiadnu stranu, ani nehľadáme nejakú konečnú pravdu. K textom pristupujeme prísne neutrálne. Jasné, proste objektívne ich rozoberáme ako ukážky toho, ako funguje argumentácia a text. Presne tak, ako sú v tých pôvodných zdrojoch. O to nám ide. Presne tak. No a keď sa už bavíme o štruktúre textu, tak to nás okamžite pochopiteľne privádza k tomu úplne najslavnejšiemu úvodu v histórii vôbec, k prvej kapitole Jánovho evanjelia. Tá známa veta na počiatku bolo slovo. Znie to tak metaforicky, ale keď sa do toho prekladu človek reálne ponorí, tak zistí, že tam sa odohráva doslova vojna o existenciu. A tá vojna, tá sa odohráva vyslovene na úrovni elementárnej gramatiky. Ten termín, ktorý sa prekladá ako slovo, je v pôvodnej gréčtine logos. A pri pohľade do katolického prístupu, konkrétne z portálu Dobré slovo, krásne vidíme, ako tento grécky filozofický pojem dostal úplne nový obsah. Aký presne? V tomto kontexte je slovo interpretované priamo ako druhá božská osoba. A je tam veľmi hlboká analógia s tým, ako funguje ľudská myseľ. Počkaj, ako myšlienka? Hej, presne. Tak ako je myšlienka najprv len takým neviditeľným plodom rozumu, a až potom sa z nej stane vyslovené slovo, tak sa podľa tohto katolíckeho výkladu zrodila druhá božská osoba v zmysle tej prvej. Ten text tam kladie proste obrovský dôraz na inkarnáciu. Aha, takže to je ten moment, keď sa abstraktné stáva fyzickým. Áno, moment, kedy sa toto abstraktné slovo stalo fyzickým telom Ježišom, ten je tam vnímaný ako plne Boh, súčasť Najsvätejšej Trojice, čo tam podľa zdrojov potvrdzuje aj Ján Krstiteľ. Fúha, lenže potom prichádza ten druhý pohľad z materiálov od Jehovových svedkov a tamto z hľadiska lingvistiky začína byť, poviem to na rovinu, extrémne napínavé. Prečo? Chýbajúcom gramatickom člene. Ja som bola úplne fascinovaná, že takýto detail, ktorý by sme pri bežnom čítaní proste okamžite preskočili, dokáže prepísať celé učenie. No, ten lingvistický detail je absolútne kľúčový pre ten druhý prístup z portálu ŽVborg. Oni ten logos vnímajú inak, vysvetľujú ho primárne ako titul, znamená to Boží hovorca, ten, čo odovzdáva príkazy ďalej. A tam vstupujú do hry tí jazykovedci, hej? Presne tak. Odvolávajú sa na učencov, napríklad Jason David Bedun tam spomína tú špecifickú štruktúru starogréčtiny. V tej slávnej vete slovo bolo u Boha a slovo bolo Boh sa ten výraz teos objavuje vlastne dvakrát. Lenže pri tom druhom výskyte pred ním chýba určitý člen. A to zmení význam. Úplne. Tento zdanlivo drobný, gramatický detail mení to podstatné meno na charakteristiku, skôr na prídavné meno. Preto ten výklad argumentuje, že
Preklad by vôbec nemal znieť slovo bolo Boh s veľkým B, ale skôr slovo bolo božské, alebo Bohom s malým B. Wow. Vnímajú ho teda ako mocnú duchovnú bytosť, prvé stvorenie, ale nie ako samotného všemohúceho Boha. Takže argumentujú vyslovene proti politeizmu. To je neskutočné, ako ten jeden člen dokáže urobiť takú obrovskú teologickú priepasť. Ale čo bolo pre mňa zaujímavé, oba tieto prístupy sa vzácne zhodujú v jednej veci. V tom samotnom akte stvorenia. Bez ohľadu na to, či je to druhá božská osoba alebo titul, to logos bolo tým konštrukčným nástrojom. Cezeň proste vznikol fyzický svet. Áno, ten poriadok nahrádzajúci chaos. Presne. Keď si človek prečíta tie klasické detské príbehy o stvorení, z tých zdrojov aj materiály Stevie Lux to spomínajú, je tam úplne jasná štruktúra budovania za tých 7 dní. Oddelenie svetla, potom obloha, zvieratá, človek. Ako dokonale napísaný scenár, ale najviac ma z tých zdrojov dostala tá analógia o tom, ako vôbec ľudskej mysli vysvetliť neviditeľného stvoriteľa. Myslíš ten argument na základe listu Hebrejom? Hej. Je to veľmi logická kauzalita. Každý fyzický dom, aj ten úplne najjednoduchší, proste musel niekto postaviť. Sám nevznikne. Tak z toho logicky vyvodzujú, že taký zložitý systém ako vesmír musí mať architekta. Ale tá analógia o neviditeľnosti tu prirovnávajú k vetru, čo je geniálne. Úplne. Ľudské oko nikdy nevidelo prúd vzduchu, ale to, čo vníma, sú dôsledky, pohybujúce sa lístie. Nevidíme samotnú príčinu, ale úplne jasne vidíme, ako hýbe svetom. A táto predstava stvoriteľ prinášajúci poriadok do prázdnoty, to mi úplne premostilo na niečo, prozaičkejšie. Na tú bielu stránku papiera, keď autor začína písať príbeh. Tam prebieha vlastne úplne rovnaké stvorenie. A pri čítaní tých manuálov o kreatívnom písaní z toho projektu Literárne ihrisko ma proste prekvapilo, aké architektonické pravidlá to má. Hej, lebo dobrý text nevznikne z ničoho. Ako si povedala, je to proces konštrukcie. Musíš mať nosné nápady, hlboko vykreslené postavy a pevnú zápletku. No a nad tým všetkým vládne hlavná myšlienka. Tá drží všetky prvky pokope. V zdrojoch sú spomenuté dve také zlaté pravidlá písania. Čítaj ako spisovateľ a? A to druhé, kľúčové, nehovor, radšej ukazuj. Áno. A pri tomto som mala doslova husiu kožu, lebo to pravidlo nehovor, radšej ukazuj, to je predsa vo svojej podstate presne tá istá analógia s vetrom z tej teologickej časti. Ako to myslíš? No ak chce autor čitateľovi sprostredkovať, že vonku zúri výchrica, nemôže napísať vonku strašne fúkalo. To je to hovorenie. Namiesto toho musí ukázať tie hýbajúce sa listy, musí napísať, ako sa tie staré stromy zúfalo ohýbajú. Čitateľ to listie vidí a ten vietor si v hlave stvorí sám. Presne. A mechanizmus za tým je čisto kognitívny. Keď text len tak sucho povie nejaký fakt, ľudský mozog je pasívny. Len to príjme a zabudne. Ale ak text poskytne vizuálne detaile, trasúce sa ruky, vyhýbavý pohľad alebo to ohýbajúce sa listie, mozog dostane hádanku. Musí dospieť k záveru sám. A to vytvára silnú emocionálnu stopu. A nádherný príklad tohto ukazovania, ktorý obchádza logiku a udrie rovno na emóciu, je ten poetický zdroj, text s názvom Ježiš žije v nás. Ten je z tohto hľadiska naozaj výborný. Keby to bol nejaký technický, teologický traktát, asi by sme ho po prvej vete vypli. Ale on funguje úplne inak však. Tichá do svetla opisuje padanie a zdvíhanie kameňa, ktorý bol zrazu, ako sa tam píše, príliš ťažký. Tam sa v žiadnom momente nevysvetľujú dogmy o vzkriesení nejakým akademickým žargónom. Predkladajú sa len fyzické pocity, emócia. A to je presne to ukáž, nehovor, radšej ukáž v praxi. Doteraz sme sa ale bavili o čítaní očami, o papieri, lenže čo sa stane, keď ten text musí zaznieť nahlas? Či už pre rozhlas, alebo pre video. Rovnako ako sa to božské slovo stalo telom, tak aj ten písaný text sa zrazu musí stať zvukom. A tam sa pravidlá úplne lámu. Výrazne sa lámu. Lebo proste papier znesie všetko. Zložité súvetia, odbočky. Pretože na papieri má čitateľ kontrolu nad časom. Ak sa stratí vo vete, jednoducho zrakom preskočí späť a prečíta si to znova. Ale pri broadcast scenároch, teda textoch pre uši, takáto možnosť neexistuje. Odletí a je preč.
Presne. Materiály z Colgate University aj od Bena Spodia varujú, že rozhlasový text nesmie preťažiť kognitívnu kapacitu poslucháča. Preto sa tak striktne vyžaduje používanie aktívneho hlasu. Podmet, prísudok, predmet. Hej, prečo je vlastne pasívny hlas pre ucho taký námahavý? Lebo pasívny hlas núti ľudský mozog k zbytočnej mentálnej gymnastike. Ak povieš, nový zákon o daňach bol po dlhom celonočnom rokovaní nakoniec prijatý poslancami, To znie strašne. lebo mozog musí celý ten abstraktný proces držať v krátkodobej pamäti, až kým sa na konci nedozvie, kto to vlastne urobil. Ak použiješ aktívny hlas, poslanci po náročnej noci prijali zákon, ten aktér je tam okamžite a mozog nemá žiadnu zbytočnú záťaž. A táto ochrana mozgu, to sa vlastne krásne odráža aj pri výbere tzv. Soundbites, hej? Tých zvukových úryvkov. Mňa šokovalo to pravidlo, že respondent by mal hovoriť maximálne, myslím, 12 sekúnd. Áno. 12 sekúnd, znie to extrémne reštriktívne, ale psychológia vnímania to podporuje. Len 12 sekúnd. Hej, ak respondent hovorí dlhšie, mení sa to pre poslucháča na taký amorfný monológ a človek stráca niť. A to vysvetľuje, prečo si pri tvorbe rozhovorov tvorcovia robia presné časové značky, timecodes. A navyše ten slovník musí sa sústrediť na konkrétne ľudské príbehy. V tých manuáloch doslova radia, píšte tak, ako by ste sa rozprávali s priateľom. Lenže to sa tak ľahko povie. Napísať text, ktorý znie ako improvizovaný rozhovor, to je snať najťažšia vec. Na to tam majú koncept s názvom Hybrid Voice. Zmiešaný hlas od Seana McBaya. Aha, jasné. Ako to funguje? Je to technické riešenie. Tvorca napíše text, potom si ho sám nahlas prečíta a nahrá. Vypočuje si to a presne identifikuje tie miesta, kde mu zakopáva jazyk alebo kde to znie roboticky. A upravuje to, kým to neznie prirodzene. Je to spájanie autenticity a scenára. Hej, a pri tomto ma neskutočne pobavil jeden typ, keď človek píše ten prvý hrubý text, mal by si z klávesnice pomyselne vytrhniť klávesu backspace. Proste ju nepoužívať, ale nechať tie myšlienky plynúť von. Žiadne opravy. Ja som sa pri tom ale normálne zasmiala, lebo veď toto je presne to, k čomu nás dnes nútia diktovacie softvéry. Áno, úplne. Keď diktuješ text hlasom, nemôžeš predsa mazať každé druhé slovo. Presne. A to ten proces radikálne mení. Pretože tvorivá myseľ a tá kritická editačná myseľ, to sú dva rozdielne neurologické režimy. Ak človek pri písaní každú chvíľu zastaví a ide opravovať preklepy, zabije ten flow, to kreatívne prúdenie. Hej. A dnešné softvéry, napríklad aj obyčajné Apple Dictation na hodinkách, ťa udržia v tom toku. Lenže tam je nevýhoda, že musíš diktovať aj interpunkciu. Joj, to je hrozné. Musíš hovoriť bodka, čiarka, inak máš len jednu obrovskú stenu textu. Presne. Ale už sú systémy, ktoré toto posunuli na nepredstaviteľnú úroveň. Tie profesionálnejšie platformy, napríklad Descript. A to je to, čo upravuje priamo video. Áno. Software využije umelú inteligenciu. Sám prepíše tvoje audio do textu a vďaka tvojej intonácii tam sám vloží čiarky a bodky. To je paráda. Ale ten prelom, ten je v úprave. Editor už totiž nestriha tú zvukovú vlnu. On vymaže slovo vo vygenerovanom texte proste ako vo Worde. A ten algoritmus to neviditeľne vystrihne z originálneho videa. Vlastne manipuluješ s mediálnou realitou len upravovaním textu. Fúha, sme úplne späť tam, kde sme začali, hej. Tvorba svetou pomocou slov, lenže text je stále iba taká tá, kostra. Na to, aby ten scenár skutočne ožil, potrebuje svaly. A tými svalmi v audio a vo videu je jednoznačne zvuk a atmosféra. A práve preto manuály pre tú rozhlasovú tvorbu prizvukujú zber tzv. Prirodzeného zvuku. To znamená, že ak robíš reportáž, dajme tomu o hasičoch, tak v pozadí nesmie byť ticho. Musí tam byť cvakanie karabín, hukot sirény, ťažké dýchanie. Lebo ten mozog si vďaka tomu ten priestor sám postaví, hej? Presne. Posluchač je tak ukotvený v realite. Ale ešte silnejším nástrojom, a to je kľúčové, je hudba. No k hudbe z tých zdrojov to bola jedna z najfascinujúcejších vecí. Tie katalógy ako Facilian Studios, tá royalty-free hudba. Keď sa človek pozrie už len na názvy tých skladieb. Napríklad Kontakt s neznámom alebo Miesto činu. Airlock. Áno, oni nie sú pomenované nejak náhodne. Nefungujú len ako podmas. Oni doslova dávkujú emócie. Sú stavané na disonancii, pulzujúcich basoch,
čo v človeku úplne prirodzene, priam evolučne spúšťa neistotu, mierne ohrozenie. Jasné, ak vezmem ten istý text, napríklad nejaký nudný zoznam faktov a podložím pod to klavír, znie to upokojujúco. Ale ak pod to dám ten pulzujúci temný bas, je to príprava na katastrofu. Ten istý text, rovnaké slova. Vnímanie významu sa radikálne mení na základe zvukovej atmosféry. A to je pre mňa ten absolútny záver, sa nám odhaluje ten obrovský až ironický paradox. My sa snažíme písať aktívne, nechať plynúť myšlienky, písať tak, aby to znelo ako prirodzený rozhovor pri káve. A na to, aby sme doklepli túto ilúziu prirodzenosti, tak pod tie slova vložíme umelo stvorenú, zakúpenú hudbu z databáze, ktorá vyslovene manipuluje nervovým systémom. Je to tak. Akože moderná komunikácia je vlastne len jedna majstrovsky naštrukturovaná vedomá ilúzia. A to krásne ukazuje tú komplexnosť, ktorou sme si prešli. Od makroúrovne, kde ten jeden chýbajúci určitý člen, theos, mení plánu existencia. Hej. Až po mikroúroveň, kde nejaké 12-sekundové soundbity a diktovacie softvéry bojujú o našu krátkodobú pozornosť. Tá štruktúra toho, ako sú informácie formované, je oveľa dôležitejšia než ten samotný statický obsah, čo sa vlastne hovorí. Presne. A toto pochopiť, to je dnes doslova univerzálna superschopnosť. Či už človek robí nejakú prezentáciu pre šéfa, chystá kurz, alebo len proste číta staré mýty, ovládnuť tú štruktúru je všetko. A to nás privádza k takej poslednej, provokatívnej myšlienke, ktorú to celé otvára. Počúvam. Ak veda veľmi jasne dokazuje, že dĺžka vety alebo ten aktívny hlas dokážu radikálne zmeniť to, ako mozog pochopí informáciu, naskytá sa taká otázka. Do akej miery je vlastne naše chápanie tých starovekých posvetných textov, dajme tomu toho Jánovho evanjelia, ovplyvnené len tým, že sme zmenili ich formát? Myslíš to, že si ich dnes čítame potichu z papiera? Presne. V staroveku neboli určené na tiché individuálne čítanie. Boli navrhnuté pre uši. Boli to veľkolepé, emotívne rečnícke prednesy na uliciach pre ľudí, ktorí vôbec nevedeli čítať. A otázka znie, akým spôsobom by sa zmenila naša viera a vnímanie histórie, keby sme si ich prestali v tichu analyzovať očami a namiesto toho si z nich znova urobili pohľcujúci, obrovský zvukový zážitok.